Ježiš Kristus, Pašanovje, mili svatok, ponukrite šunki plato. Slaninu! Ako more, kosur vam je na slaninje, hoće si o odehnat, a nam kusak odrezat. Akej malo! Chcete niečo darovať, nebudeme si preberať. Vo vás je aj slaniny, aj zo pár vajec, nebuďte lakomí, dajte nám najesť. A či nám dajte, čo nám chcete dať, aby sme tu nemyseli dlho obstruovať. Tak. Požehnaj vás, Pán Boh milý, dá vám zdravia, šťastie a sily. My si chceme památku Pašanku zachovať a trochu si... Hrdinočka, hrdinočka naša milá, ak nás radi máte, určite nám niečo dáte. Pozrite sa, moja kapsa úbohá. Všetko berie, kto čo dá. Aj slaninky, aj... Ktoré ste nám dali, nech sa v tomto dome vždycky dobre darí. Zostávajte všetci v pokoji s Pánom Bohom. Akože by to bolo, keď ste nemali. A Gatinka, môžeme tu u vás pašankovať? Máme pravda, či je pravda, že nech sa páči. Pašanky sme raz do roka. Čože my sme nepašankovať? Tak teda si naspívajme. Dobrý večer. Trošku mladšieho na let? Očivaj, ministrant, ty ožraný jeden, nič takého nebude. Saky dne a koleso zdravé, na našej pasičke, pekne zolotajme, či si starý mlad. Hladká líčka, a dnes už hojí.
flut, znajte pa se hol. Važeni tu minutu ciha i dobra.